kázeň. Chcem, aby si veľmi dobre počúval. Dneska ti odhalím niečo, čo diabol v tom je najlepší. To je jeho práca. A dneska ti zjavím to, čo diabol, ako ubližuje tomuto svetu ľuďom. Ako to robí. Ako je možné, že človek padá vždy do hriechu a do hriechu a do hriechu. Hoci žije s Bohom. Hoci pozná Krista, aj tak padne do hriechu. A nechceš to urobiť. Nechceš to urobiť. Nechceš to urobiť, ale urobíš to. On ťa privedie takto blízko, až takto blízko, že padneš do toho. Diabol je najlepší v tom. Bratia, sestra, veľa ľudia na tejto zemi padajú do všelijakého hriechu. V dnešnej dobe ľudia padajú na materiálne veci. Niekto zabíja, niekto robí všelijaké veci, ktoré človeku už ani na mysl nepríde. Keď pozeráš ten televízor, tak normálne už má strach pozerať, čo sa deje v televízore, čo ukazujú. Bratia, sestra, nikto to nerobí, len jeden, ktorý sa volá diabol. A robí to takto, že využíva ľudí na to, a on využíva ľudí na to. Rozumieš ma? A človek potom sa stáva spolupracovníkom diabla. Ja ti chcem dneska ukázať, čo znamená skúšky a pokušenie. Veľa ľudia prechádzajú skúšky, veľa ľudia prechádzajú pokušeniami, majú problémy vo svojom živote. Pýta sa, prečo, Pane, prechádzam skúšky, prečo som chorý? Prečo prechádzam, má nejaký problém a počúvať, čo povie. Je to kresťan a povie, Pane, prečo sa to mne stáva? Veď ja žijem s tebou. A potom začnú nadávať na Boha. Že Boh má vinu preto, že prechádzaš nejaké problémy, skúšky. Pýtam sa, kde žiješ? Kde žiješ? Kto tu vládne na zemi? Prečo sa čuduješ? Prečo sa čuduješ, že toľko zla je? Diabol je tu, ale Kristus tiež prišiel na túto zem. A on nám ukázal cestu spasenia a vyslobodenia z diablových rúk. Nemusíš padnúť. Nemusíš padnúť do hriechu. Nemusíš. Hoci diabol ťa pokúša, ty nemusíš padnúť. Ale potrebuješ vedieť, ako tomu zabrániť tomu pokušeniu. A dneska ti zjavím, čo znamená pokušenie a na budúci týždeň ti zjavím, čo znamenajú skúšky, prečo prichádzajú skúšky do tvojho života. Ale dneska chcem hovoriť o pokušení. Bratia, sestra, pýtam sa, čo znamená slovo pokušenia, alebo aký definíciu, alebo aký charakter má pokušenie. Trošku pomáš, pravde? Čo je pokušenie? Ako by si definoval pokušenie? Ako? Zlé slovo. Navádzať tak zlému slovu? Tak jo? Amen. Navádzať tak tomu, aby si urobil zlé. Zlé. Navádzať ťa, aby si urobil zlé. Čo ešte? Ako? Navádzať ťa, aby si niečo ukradol. Presne tak. To je pokušenie. Bratia, sestra, počúvaj. Slovo pokušenie znamená skúšanie, navádzanie na zlé. Skúšky a pokušenia sú aj negatívne, aj pozitívne. Viete, čo znamená pozitívne a negatívny? Čo znamená pozitívny? Negatívny? Amen. To znamená, že skúšky a pokušenia majú negatívny a pozitívny. A ty teraz, brát a sestra, musíš pochopiť, že to negatívne, čo je to negatívne, ako zažívaš to negatívne veci vo svojom živote, čo urobiť, aby si tomu zabránil, ako bojovať proti tomu, ako rozoznať to, kedy diabol prichádza pokúšať ťa. Prečo padáš? Keď ti povie chod hrať na automate a vieš, že nemôžeš. Prečo hraješ? Keď vieš, že nemáš piť alkohol, lebo si bol vyslobodený z alkoholu a začneš zas piť, prečo piješ? Ale ty to nechceš, prečo si upadol? Ako tomu zabrániš? Volajú ťa ľudia, niektorí, príď so mnou a
a vieš, že to je hriešne miesto a nemáš tam ísť. Buď sa tam pijú, alebo kradnú, alebo niečo. Vieš, že tam nechceš ísť, nechceš si rozhodnutý. Ale keď príde pokušenie lákať a poď, vieš, sa tam nič nestane a ty normálne, ani to nespadá, že už si tam. A prídeš domov a povieš, Bože, ako to je možné, že zase upadl. Ako je možné to, že zase. No ja ti dnes sa to zjavím prečo. Prečo to je takto? Brada, sestra, pozitívny význam je, keď Boh skúša naše životy, je to kvôli tomu. Počúvaj, keď prechádzaš nejaké pokušenia a skúšky, nemusí to byť zlé. Počúvaj prečo. Niekedy Boh dopúšťa, aby to prišlo do tvojho života. On to dopustí. Ale pokušenie nedáva Boh. Nedáva Boh. Diabol príde k tebe a donesie do tvojho života pokušenie. To znamená ťahať ťa niečo, urobiť zlé. Boh nikdy to nerobí. Prečo ľudia nadávajú na Boha? Ja som prekliatý, to asi zás toto je, ja vždy mám problémy, jak to je možné? Hej, začne takto rozprávať. Prečo? Prečo takto rozprávať? Nevieš, že musíš aj niečo prejsť na tejto zemi? A teraz, to pozitívne, brada, sestra, je, že Boh niekedy dopustí preto, aby si ty videl svoje základy, ako si vybudovaný. Keď niekedy prídu skúšky do tvojho života, je to preto, aby si ty zistil, ako si na tom. Či si už správne vybudovaný, či si zrelý, či dokážeš odolať tomu, alebo či si už to odhodil preč zo svojho života. Keď ťa ťahá na automaty, oslobodil ťa Boh? Si slobodný? Prečo ideš rád? Prečo? Prečo? Niekedy Boh dopustí, počúvaj, nikdy to Boh nedáva, ale dopustí, ale len trošku, neveľa, aby si uvedomil, ako bojovať proti diablovi, aby si mu to nedovolil. Vieš, že diabol vždy prichádza, vždy príde k tebe. To není, že ty teraz žiješ s Bohom a teraz už budeš žiť, dáš si to a už nič sa nestane. Práve vtedy príde boj, lebo diabol vie, že už nepatríš jemu a príde bojovať, ale ty sa nemáš báť, ty máš bojovať, s tebou je Kristus a ty vyhrávaš. To, že prechádzaš nejaké problémy, môže byť aj to, že Boh ťa práve teraz skúša. Prečo? Aby rastla tvoja viera v tvojom živote. Nie preto, aby si ty, super, čo budem robiť teraz? Príde to aj preto, hoci to boli. Príde to preto, aby Boh ťa vybudoval.